Milé kozmetické kamarátky, vítajte pri ďalšom diele kozmetickej jednotky. Verím, že sa tešíte, pretože dnes vám predstavím produkt, ktorý vymení vašu pleť za úplne dokonalejšiu, nádhernejšiu, proste žiarivejšiu, jednoducho za dokonalejšiu. Chcete mať dokonalejšiu pleť? Tak dobre počúvajte. Či už chcete riešiť farebnú nevyrovnanosť, pigmentové škvrny, či už po akné, alebo hormonálne, alebo fialové flaky po kiahniach, alebo jazvičky, alebo po hormonálnych nejakých výkyvoch, pigmentové škvrny od slniečka, čokoľvek, akúkoľvek farebnú nevyrovnanosť chcete riešiť, tak tento produkt potrebujete používať. Či už chcete riešiť vyrážky, akné, čierne bodky, týka sa vás to, tak potrebujete túto kolekciu. Chcete riešiť elasticitu pokožky, alebo chcete obnovu pleti, dodať jej takú šťavu, takú energiu. Chcete riešiť povednutosť či zašednutosť vašej pleti. Chcete riešiť mimické alebo statické vrásky. Chcete riešiť šupinky na vašej pleti, alebo chcete riešiť tonus, turgor pleti, čo znamená, že také napumpovanie, dodanie takej šťavy a pružnosti vašej pleti. Chcete riešiť rozšírené pory, trápia vás veľké pory, potrebujete mať túto kolekciu. Alebo chcete jednoducho len spomaliť vaše starnutie, pretože zastaviť ho úplne nevieme, ale spomaliť ho, vďaka tomuto dokážeme. Predstavujem vám vedu na pozadí krásy, predstavujem vám kolekciu Clinical Solution Retinol 0,5%. Rada Clinical Solution je z rady dermokozmetiky a dermokozmetika je naozaj taká o level vyššia starostlivosť. Je to vyslovene na takom medicínskej úrovni. Je to naozaj na medicínskej úrovni, ale na domáce použitie, čo je fantastické. Clinical Solution sú naozaj produkty vysoko pokročilej vedy. Retinol, je to vitamín A, hovoríme mu aj taký elixír mladosti. Je to naozaj spojenie komfortu, extrémnej sily a výkonnosti. Zložky v tejto kolekcii Clinical Solution Retinol 0,5% vytvárajú veľmi účinnú symbiózu jeho zložiek a jednou z jej zložiek je napríklad emoruša biela. Vitamín A, teda retinol, je jednou len z pár, presne 5 zložiek na celom svete, ktoré dokážu vyslovene podporiť tvorbu našich kožných buniek už v tej zárodočnej vrstve, čo je úplne geniálne. Teda sa začnú tvoriť začnú sa tvoriť rýchlejšie a také dokonalejšie, krajšie tie bunky. Pozor, než začnete používať, než zaradíte do svojej starostlivosti túto kolekciu, určite odporúčam, aby ste si urobili fotku, pretože nebudete chápať, ako nádherne sa vaša pleť zmení, aká bude naozaj dokonalejšia, krajšia, žiarivejšia, prúžnejšia, pevnejšia, vyhľadenejšia, rozžiarenejšia, proste dokonalejšia. Retinol z tejto kolekcie Clinical Solution z dermokozmetiky, ktorá rieši veľmi účinné problémy na vašej pleti, alebo teda táto kolekcia s retinolom pozostáva z 2 krokov. Je to samotné sérum, samotné retinol, ktoré má takúto pumpičku alebo takéto balenie s pumpičkou. Keď ho vytlačíte, vidíte, že to je taký biely krémik, akoby tekutejší krémik, ktorý sa nádherne ľahučko vstrebe. Pozor, môže sa stať, že začnete ho používať, bude biely a budete ho používať 2-3 mesiace, 4 mesiace, pol roka a môže vám akoby tak zožltnúť. Nie je to závada. Extrémna sila tohoto prípravku zostala, zachovala, ale môže sa tá farba zmeniť. Vôbec nič to nevadí, len vás na to upozorňujem, že môže sa to stať. Vôbec sa toho nezlaknite, je to v poriadku. To je prvý krok. A druhý krok je fantastické, upokojujúce, obnovujúce mliečko Clinical Solution, ktoré pozostáva zo 4 olejov a túto upokojujúce, obnovujúce pleťové mliečko je výborné mať v svojej kozmetickej lekárničke, pretože toto upokojujúce, obnovujúce mliečko môžete použiť, ak máte podráždenú pokožku napríklad po slniečku, ak máte podráždenú pokožku napríklad po nejakej vyrážke, po nejakej alergii, ekzematickú pokožku, ak sa napríklad, ak vás poprhli kopriva, ak vás poštípe nejaký hmyz, ak niečo zjete a proste máte nejaký prejav na pokožke, ak riešite napríklad toto pokojúce, obnovujúce mliečko, predstavte si to, že je vhodné už od bábätkovského veku. Videla som nádhernú fotečku, kde bábätko, ktoré malo prienkovú dermatitídu, malo takú nepríjemnú svrbivú vyrážku na svojom zadočku a práve toto upokojujúce, obnovujúce mliečko krásne vyhojilo tú vyrážku, okamžite mu to skľudnilo. Takže bábätko bolo spokojné a nebolo uplakané, už ho nič nesvrbelo. Toto upokojujúce, obnovujúce mliečko jednoznačne odporúčam mať v svojej domácej výbave a máte ho ako súčasťou tejto kolekcie.
Pre koho je táto kolekcia určená? No úplne pre každého a pre každú. Nie len ženy, ale aj muži samozrejme majú pleť živý orgán, čiže ja toto odporúčam naozaj nielen ženám, ale aj mužom. Jedinou výnimkou sú budúce mamičky, ktoré sú v očakávaní, teda tehotné, alebo dojčiace mamičky. Vy si bohužiaľ budete musieť chvíľočku ešte počkať, ale určite potom hneď začnete používať túto kolekciu, pretože je fakt fantastická. A naši vedci, keďže som už spomínala, že naozaj je to také spojenie extrémnej sily naozaj a účinnosti, tak naši vedci vymysleli úplne fantastický retinizačný protokol. Je to taká akoby adaptácia tej pleti, také postupné privykanie pleti na tú extrémnu silu, ktorá naozaj proste pozostáva z týchto prípravkov. Retinizačný protokol je veľmi jednoduchý, trvá 8 týždňov a naozaj sa toho nemusíte zľaknúť, pretože ak si zakúpite túto kolekciu Clinical Solution, tak dostanete od svojej kozmetickej poradkyne takýto krásny plánik, kde to je naozaj polopatisticky vysvetlené a vidíte už túto, pozrite sa, 1., 2. týždeň, 3., 4. týždeň, 5., 6. týždeň, 7., 8. týždeň, prejdete retinizačným protokolom a už potom môžete retinol používať, všetko vám ešte hneď vysvetlím, ale už môžete nekonečne používať, naozaj to môžete mať v stálej svojej starostlivosti non-stop. Jediné, kedy by som ho vynechala, je, keď som napríklad bola pri mori na slniečku, kde je naozaj vysokánske UV žiarenie, alebo keď ste niekde vo vysokých horách, vo vysokej nadmorskej výške, kde naozaj to UV žiarenie silnejšie, tak vtedy na nejaký čas vynecháte práve tento retinol. A potom, keď prídete domov, napríklad som bola pri moríčku, tak 2 týždne som vynechala retinol, ale potom som sa k nemu vrátila. A keďže už som bola po retinizačnom protokole, nemusela som na novo si privykať na tú pleť. Naozaj moja pleť už ho poznala, čiže postupovala som tak, ako predtým, že som ho vynechala. Takže poďme si predstaviť ten retinizačný protokol. Prvé 4 týždne budete používať retinol 1-krát do týždňa. Veľmi jednoduché, že? Stačí si nastaviť deň, povedzme stredu. V stredu viem, že idem prechádzať retinizačným protokolom, viem, že je streda, vyčistím si pleť. Odporúčam použiť aj hydratačné regeneračné tonikum, lebo to obsahuje aj zložku, ktorá ešte lepšie nasakuje do hĺbky plete všetky účinné zložky z ďalších prípravkov, ktoré použijeme. Počkáme, až tá pleť naozaj pár minutiek, aby sa tá pleť akoby vsiakla do seba tú vlhkosť. Potom 1 pumpičku tohoto retinolu dáme do dlane, kľudne aj 3-4 pumpičky tohoto upokojujúceho, obnovujúceho mliečka, zmiešame na kašičku a natrieme na svoju pleť, vynecháme očné okolie. Takéto jednoduché to je. Následne použijeme ostatné prípravky večernej starostlivosti. Prečo večer? Lebo v noci prebiehajú tie regeneračné procesy našej pleti. V noci si vie vytiahnuť maximálny benefit a retinol so slniečkom nie je úplne až taký geniálny kamarát, čiže ak ideme robiť retinizačný protokol, teda proces, aby sa naozaj tá pleť privykla na tú extrémnu silu, tak určite jedine večer. Potom, ďalší týždeň, druhý týždeň rovnako viem, že je streda, zase vyčistím pleť, dám tonikum, počkám chvíľočku, zmiešam kašičku, nanesiem na pleť. 3., 4. týždeň tiež viem, že je streda, pozor, už nemiešam kašičku, vytlačím 1 dávku retinolu, nanesiem na pleť, lebo tá moja pleť už pozná ten retinol, už si na neho privyká, áno, takže už ho nemusíme zrieďovať s tým liečkom, už ho normálne môžeme natrieť na pleť a následne dáme upokojujúce, obnovujúce mliečko. 4. týždeň rovnako. Normálne si dáme retinol na tváričku, následne na to upokojujúce, obnovujúce mliečko. Ja som si veľmi rada na to dopriavala, aj si doteraz dopriavam ešte aj liftingové sérum, intenzívne liftingové sérum z kolekcie Tanvite Repair, je na vás, či si to doprajete alebo nedoprajete. Následne nočná starostlivosť. 7. až takto 4., 4., 5., 6. týždeň už ho použijete 2-krát do týždňa, čiže dajme tomu, že sme si povedali, že streda, tak si dáme druhé S, aby sa nám to ľahko pamätala, takže streda, sobota. V stredu použijeme retinol a v sobotu použijeme retinol. Dáme normálne dávku na seba, na to upokojujúce, obnovujúce mliečko, následne ostatná starostlivosť. 5., 6. týždeň už používame teda 2-krát do týždňa, áno, streda, sobota. Ale 7. týždeň už môžeme kľudne 3-krát do týždňa, 3 až 5-krát do týždňa. Takže v 7. týždeň si môžeme dať napríklad 3-krát do týždňa, dajme tomu pondelok, streda, sobota, áno, aby sa nám to ľahko pamätalo, PSS. Dáme si na tvoju tváričku, následne si dáme upokojujúce, obnovujúce mliečko. 8. týždeň už kľudne môžete vyskúšať 4-5 krát do týždňa, záleží na vás. Počúvajte tie potreby svojej pleti, pleť vám povie, či chcete 5 krát do týždňa, či chcete 3 krát do týždňa. Ja to mám nastavené na 3 krát do týždňa, pretože moja pleť je naozaj veľmi tenučká, veľmi citlivá a hodne precievkovaná.
Ale mám kolegyne, ktoré to používajú aj 7-krát do týždňa, takže naozaj počúvajte potreby svojej pleti a od toho tu máte nás, kozmetické poradkyne, aby sme vždy na telefóne, aby sme vám poradili, že vieš čo, toto. Určite teda 1-krát Uber, prejdi na tých 4-krát, už máš 5-krát nastavené, zdá sa ti to moc OK, tak pre Uber začni používať 4-krát alebo 3-krát. My sme tu tie kozmetické kamarátky, ktoré vám vždy s ochotou a s láskou poradia. Myslím si, že som vyčerpala všetky informácie, ktoré som vám chcela povedať. Ak by ste túto fantastickú kolekciu, ktorá garantujem vám, že vymení vašu pleť za dokonalejšiu, urobte si, naozaj si urobte fotku, než ju začnete používať, nebudete chápať, čo to s tou vašou pleťou urobí. Ak si ju chcete zadovážiť, tak sa ozvite mne, ak som vaša kozmetická poradkyňa, a ak nie som vaša kozmetická poradkyňa, tak sa ozvite tej svojej a určite ju zaraďte do svojej starostlivosti, pretože teraz začína byť ten geniálny čas na retinizačný protokol a prejdete retinizáciou. Potom už to môžete používať neobmedzenie, akokoľvek dlho budete chcieť. V prvom tom akoby bloku vám to odstráni všetky tie neduhy, ktoré som vám na začiatku menovala, čokoľvek riešite. Potom už to budete používať ako takú udržiavaciu, aby ste spomalovali tie prirodzené procesy starnutia našej pokožky. Pozdravujem vás a budem sa na vás tešiť pri ďalšej kozmetickej jednotke. Krásny útorok ešte, ahoj!